Vilko je šťastné dieťa, ktoré sa najradšej hrá. Číta si knihy, stavia z kocky z lega. Veľmi sa rád hrá so svojím bratom. Má rád zvieratá. Rád trávi čas aj s psíkom u babky a detka, ktoré ho zbožňuje. A rovnako tak rád robí aj veci, ktoré mu nie úplne idú, ale veľmi by ich chcel robiť. Ako tancuje, snaží sa behať, skákať, tak ako jeho starší brat. Už keď sa Vilko narodil, všimla som si, že mal oneskorený psychomotorický vývoj, aj keď mi všetci lekári a fyzioterapeuti hovorili, že je to zdravé dieťa. Tak sme chodili po vyšetreniach a snažili sa zistiť, čo je s Vilkom iné ako s jeho rovesníkmi. Až kým nás to doviedlo k tomu, že Vilkovi diagnostikovali duševnú svalovú dystrofiu. Na túto diagnózu sme prišli len vďaka manželke, nakoľko ona bola tá, ktorá od začiatku videla, že s Vilkom je niečo inak, ako to bolo s jeho starším bratom, alebo možno aj ako to je s ostatnými rovesníkmi. A nedala sa odradiť ani tým, že sme neustále počúvali to, že je to normálne, je to len mierne oneskorenie a všetko bude v poriadku. Ona to ako si cítila, až nakoniec žiaľ ten jej pocit prerastol do toho, že nám bola potvrdená diagnóza, o ktorej sme doteraz nikdy nepočuli a je zároveň asi jednou z najhorších, o akej sme doteraz vôbec počuli. Hneď ako sme sa dozvedeli diagnózu, tak sme sa snažili nájsť všetky dostupné informácie o tom, ako a či vôbec je Vilkovi možné pomôcť. To nás priviedlo k tomu, že sme sa zúčastnili, respektíve ja som sa zúčastnil na jednej z konferencií, kde sme zostali v kontakte s rôznymi vedecko-výskumnými tímami, ktoré sa zaoberajú výskumom liečby pre takto choré deti. Nami zostavený tím však na svoju prácu, ktorá povedie k podaniu tejto liečby, Vilkovi potrebuje čas a najmä dostatok financií. Chceli by sme poprosiť všetkých ľudí, ktorí môžu a chcú, aby nám finančne prispeli na liečbu, pretože je finančne veľmi nákladná. Najdôležitejšie je momentálne čas, kedy stihneme podať túto liečbu, pretože Vilko každým dňom stráca čoraz viac svalov a je slabší. Zlomové sú 4 roky života pacienta. Náš Vilko má žiaľ už niečo viac ako 2 roky. V prípade, ak by sme nepodali liek, tak Vilko stratí schopnosť chodiť, stratí schopnosť hýbať rukami a vlastne toto ochorenie Poviem to ja? Povedz to ty. Ak liek Vilkovi nepodáme, tak je možné, že už v 8 rokoch nebude chodiť. Do 15 rokov stratí schopnosť hýbať rukami a následne začnú komplikácie s dýchaním a s činnosťou jeho srdiečka. Si OK? Hej, určite. Ak sa nám podarí tento liek pre Vilka vyvinúť, je veľká šanca, že môže pomôcť aj mnohým ďalším deťom. Za úspech by sme považovali to, ak by sme spomalili progres tohto ochorenia. Ak by sme Vilkovi dokázali dať viac dní, kedy by sa dokázal hýbať, kedy by dokázal aktívne fungovať. Aby sme mu dali čas, ktorý by s nami mohol stráviť.